Sedem hlavných hriechov. Dívaj sa, jak idú za sebou. Dívaj sa. Pýcha. Ja ti odvodím všetky sedem hriechov z pýchy. Pozeraj, jak. Pýcha. Pýcha je nezriadená túžba vyniknúť. Už sme povedali, čo je to nezriadené. To, čo je proti Bohu. A keď dá, kto je neveriaci, tak jeho rečou proti rozumu a proti láske. To je nezriadená túžba vyniknúť. Nemôžem vyniknúť ja, tak začnem zavideť, žiarliť. A už tu máš ďalší hlavný hriech. Závisť. Či človeče, to ja tu, kúkaj tu, on je, kúkaj on, kúkni tu, či, pánečku, žiarliš, zavidíš. A ten, čo zavidí, naraz chce všetko mať. Ty, pánečku, tak ja chcem všetky hmotné, duchovné statky, ja. Mám nervy, že pán Boh dal jemu a jej a ešte jemu. Som žiarlivý a z toho ide lakomstvo, bo ja to chcem všetko mať. A keď som lakomec, no tak dívaj sa, jak ide ďalší hriech. Lakomec chce viac, než potrebuje. Nože mi povedz, koľko kabatov naraz oblečeš. No jeden, ne? Jednu vetrovku. A ty chceš všetky kabaty. To lakomec. Koľko obedov zješ? No prišiel jeden z chlapcov, nerad používal slovo bezdomovec, to som ešte nevidel. 5 obedov zmastil. 5. No ale ne 25. A lakomec chce 25. Vidíš? Chcem viac, než potrebujem. Lakomstvo ide z toho ďalej. No a keď som lakomý, no tak potom ide obžerstvo. Lebo viac obedov chcem, než zjem, no sa obžerem všetkého. Obžerstvo. A keď sa obžerem, tá lahnem na gauč, na posteľ, ani nie normálne, lebo nevmestím sa tá po uhlopriečke. Rozťahnem ruky. Obžratý človek. A keď už je obžratý, tá potom povie, ej, dejakú ženu, keby som mal. Aj keby som nejakého ulovila chlapa na posteli. Hneď sa dopracuješ k nečistote. A skús človeka, ktorý žije v nečistote, skús ho napomenúť. Otec, matka, skús to povedať svojej dcere, synovi. Pláno žiješ, nežiješ v manželskom zväzku. A čo ti do toho? A čo? Vieš, a už máš nelásku, hnev. Všetkých sedem hriechov spíchy. To máš jedno, akým hriechom súhlasíš. To je jak z vrby, keď odsekneš hoci ktorú paličku, hoci ako. Dáš do zeme, ona vyrastie. Pustí koreň a pustí korunku. Každý jeden hriech, ktorý ty zapestuješ, tých hlavných hriechov, hoci ktorý hriech, pustí koreň a to je pýcha a pustí korunku a to je nenávisť. Vidíš to? A pýcha je matka všetkých hriechov. Povedz mi, hoci aký hriech, odvodím ti ho z pýchy. Nerváčiš? Pretože si pyšný, nejde všetko podľa teba. Ohováraš, robíš tmavší, podkladne si ty sám, aby si vynikol, si pyšný. Si lakomec, si pyšný, pretože ty by si mal chcel mať všetky hmotné duchovné statky a Boh dal jemu, jej a jej. Si pyšný. Máš problém s čistotou? Si človek pyšný. Prečo? Tam nie je jedno, že zničím život. Tej devčine, tej, tamtej, aj tamtej, hlavná vec, ja si užijem. Si pyšný. Hoď z jaký hriech mi povedz, ja ti odvodím z pýchy. V tom je nebezpečenstvo hriechu, s ktorým ja súhlasím. Nie je hriech prekážka. Prekážka je, ak ty sa nechceš pustiť hriechu. Keď nevieš a chceš, tak si pruserár a sympatiak. Na začiatku omše sa vyzradilo, kto si. Farár o mne hovorí, ja som veľký hriešnik. Odpusť mne hriešnemu. V tú ránu ťa Boh zameral, hneď ťa chytil za ruku. Není prekážka tvoj hriech. Prekážka je, ako sa ho nechceš pustiť. 100 hriechov, milión hriechov dnes sú prekážka. Vieš, čo zrobí Boh? A je po tvojom hriechu. Není prekážka hriech. Prekážka, keď sa ho nechceš pustiť.